No banda, banda, no nazdarec, nazdarec a vítajte pri ďalšej epizóde tuto nášho looting carring simulátoru Pacific Drive. My teda máme vybrať tú ďalšiu lokáciu, ktorá bude docela zaujímavá. Ja som si pre istotu do nej vyrobil hodne veľa jumping cableov, pretože nie som si úplne istý, jak to tam bude vyzerať. Máme to síce ako lokáciu, kde nás nebude naháňať búrka, ale zároveň lokáciu, kde evidentne hrozne rýchlo bude žrať našu baterku, čože je osina v predeli. Ale ja som sa teda rozhodol, že ešte predtým sa pôjdeme pozrieť na nejaké upgrady a už som si vybral, aké dva upgrady chcem. A v prvom rade musíme si vyrobiť toto tu, čože side rack. Neviem, čo to presne je, ale potrebujeme na to steel sheety, takže poďme sa na to pozrieť. Poďme si vyrobiť steel sheet jeden. Steel sheet, craft. A toto by nám teda malo na boku našej káry dať niečo, jo, jestli som správne pochopil. Takže takto a confirm. A teraz keď si to zobereme, kde to môžem teda primontovať? Sajdra. Nemám šajnu, hej. Prej to môžem primontovať niekde na káru, ale... niekde na... O, tu to vidím. O, jasné. A čo teraz? To je ako... To je ako obrana, jo? To je ako bonusová obrana. Á, jo, chápem. Cool. No a teraz... si tu môžeme vyrobiť... Počkaj, ja môžem ísť teoreticky... ďalší side rack. A potom ešte niekoľko. Vždycky stojí steel sheety podľa všetkého, ale tuto som videl ešte takúto zaujímavú vec. A to je práve vylepšenie priestoru. Jo? Takže poďme to spraviť, ja som zvedavý, čo to bude. OK, je to nejaký blueprint na side storage. A kde to máme? Side storage, tu je to. Scrap metaly, duct tape. What? Počkaj, to ako prilepím sem? Problém je, že sa to môže rozbiť, že jo? OK, problém je, že sa to môže rozbiť, jo, tu mám pridanú vec, jasné. Takže, to máme keby ďalší inventár, do ktorého môžem dávať veci. Cool! To je hodne dobré. Počkaj, keby som vyrobil ešte steel sheety ďalšie, teoreticky. Dva. Craft. Tak môžem... vyrobiť ešte jeden side rack. OK. A dať si ho ako ďalšiu obranu niekde sem nabok, jo? Hohohoho, nice. Superino. Takže banda, máme pripravenú lokáciu, ale ešte predtým. Gigantické díky za sledovanie tejto série. Dúfam, že vás stále baví. Jestli áno, uvítal by som lajkátor, komentátor. A jestli to nemáte ešte subscribe, prásknite ho. No a v neposlednom rade, pozrite sa do popisku videa, kde sú odkazy na priamu podporu kanála. Bez ktorej by som tieto videjka nemohol robiť, je tam odkaz na členstvo, je tam odkaz na priamy donate. A to je asi všetko. Obrovské díky všetkým, ktorí podporujú tento kanál. Len vďaka vám môžem tieto videjka nahrávať. A my teda poďme do ďalšej lokácie. Kamaráde, dúfam, že na túto som už fakt dobre pripravený, pretože máme kladivo, máme scrapper, máme proste všetko, kamaráde, čo môžeme mať. Ale, kámo, čo sa týka tejto zóny, tak ja fakt občas netuším, čo tam mám čakať. Takže... OK. Štartujeme. Zapínam rádio. A ideme na to! Zase idem v noci, jo. Jezus Kristus. Dúfam teda, že čoskoro bude ráno. Wait, what? Niečo sa deje. Niečo sa deje, boys. O môj bože. Ceiling kit. Ale ne. Do prdele. To si robíš kozy, ne? Mne sa vypúčala pneumatika teraz. Tak to chce otočku, boys. Evidentne sa vraciame. Neviem, či vôbec... Budem sa vedieť vôbec tu otočiť? Shit. To bude o hubu. Come on. Dozadu.
Á, môj bože. To som si vôbec nevšimol, že pneumatika je v prdeli. Jakože hej. Doslova som kontroloval celé auto, ale pneumatiku mi to rozhodne neukazovalo. Motherfucker. Á, to som mohol pre ten C-Linky vybehnúť. Tá kára sa úplne strašne ovláda. Tak, sekundu. Ja vybehnem pre ten C-Linky, teda jestli ho tu mám, jestli ho môžem vyrobiť vôbec. Vám, že áno. C-Linky môžem, super. A vyrobíme si ďalšie dva pre istotu. Jo. Pre prípad núdze. Tak, opravené, hell yes. C-Linky dovnútra. OK. Boom. Inside. Ale pomaly nám dochádza baterka. Ale dobre, máme chvála Bohu dosť jumpstarterov. Tak, toto vypneme, zapneme si svetlo a chvála Bohu, konečne snáď môžeme ísť. Prepneme frekvenciu. A poďme na to. Poďme do tejto zóny, ale fakt by som uvítal, keby bolo ráno, hej. Teraz je 3:06 AM. Čiže keď tam dojdem... Počkaj, čo? Ja keď chcem ísť do tej zóny, tak musím prejsť touto zónou najprv. Holy moly, to ma vôbec nenapadlo. Ja nemôžem ísť priamo do tej zóny, ja musím prejsť tou zónou predtým. OK, to je zaujímavé. A čo máme po ceste? Dobre, tade to máme vyliesť pravdepodobne. Anomalous clouds. Sú nejaké divné oblaky, to sa mi úplne ľúbi. Dobre. Spravíme to takto, boys. Spravíme to takto. Nebudeme sa tu zastavovať vôbec, tuto v tejto zóne. Len zobereme jeden alebo dva anchory. Jeden anchor zoberem, pretože... Troška sa obávam, že by ma mohlo... že by ma mohla začať naháňať búrka a to nechcem riskovať. Ale ne, týto facio. Okay, do tých nechceme brnknúť, pretože... Wow, to koľko ich tu je! Nechcem do nich brnknúť, pretože oni explodujú, nezabúdajte. Ježišmaria, tu je bordel. Wow, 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 wow! To je masaker. OK, do te... Wow! On sa dostal ku mne, alebo čo? Holy shit. To si robíš prdel, ne? Jak je na tom bok? A dostal troška na píču, než ne? OK, idem pre ten anchor. Sekundu. Otvorím si dvere. Idem pre ten anchor a vrátim sa rýchlo. Tak. Give me this shit. Čo to do prdela? Ešte tam explodovalo, jak keby. OK, nemám šajnu, čo to bolo, ale odchádzame. Kurde, jak to, že som do toho jedného narazil? Dobre, zdrháme. Nezavri dvere. Ideme preč. Tak, ešte je tu jeden anchor po ceste. Ale toho sa troška bojím. Jako mohol by som ho zobrať, je hrozne blízko cesty. Hrozne, hrozne... Wait a second. Dá sa tam ísť? Wait a second, teraz ma zaujíma, sem sa dá ísť do týchto dverí? Holy shit, dá. Ale sú to títo čuráci. Hej. Není za mnou. Je prekvapivo. Není za mnou. Môžem zavrieť dvere? Kurva, jak som ich otvoril tie dvere? Jak to, že sa nedajú zavrieť? Netuším. Že tu sú jedny, ale tie sú totálne zavreté. Dobre, zhasíname a ideme ďalej. A go, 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 go. A ešte sa zastavím možno pri tom anchore, jo? Zastavím sa pri ňom. Fuck it. Zastavíme sa pri ňom, ešte ho zoberieme ten jeden anchor. Počka, hovno! On je nado mnou je cesta. Dobre, tak pri tom sa nezastavíme.
Ja idem tunelom, ale on je nado mnou. Počkaj, ale to znamená, že idem zle. Oh, to totálne znamená, že idem zle. Pretože... Holy shit, no to je naprd. Ja sa potrebujem dostať tam hore, že jo? Holy shit. No ja idem totálne zle, ja som totiž to dole v kanione. Ja sa potrebujem dostať tam hore. OK, takže si pohneme. Wow, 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 rýchlo to prejdem. Nebudem zastavovať. Ty vole, ale to mi docela dochádza palivo, hej. Docela mi dojde palivo. Ja vypnem rádio, boys. Ja vypnem rádio, pretože rádio určite žere elektrínu a teraz musíme šetriť elektrínou. Ešte všade naokolo mňa vybuchujú. Oh, môj bože, koľko je tu týchto retardov. Musíme to obísť. Wow, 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 po tom blate sa to pekne šmíka teda. Okay, po tom blate je to skoro neprejditeľné. Takže ako keď budem musieť ísť na terén, tak to ako bude fakt do hubu. Okay, pokračujeme ďalej, v tejto zóne nechcem lootovať. Nemôžeme zabúdať, že potrebujem ísť do druhej zóny. Táto zóna není podstatná momentálne. Wow! OK. Holy shit, jasne sa vôbec... What the f? Ja myslím, že tá elektrina práve jebla tie bábiky, hej. A oni všetci explodovali do radu. OK, musíme ísť tady to. Počka, ne vlastne. Hovno. Nemusím ísť tady to. Je nejaký strom, jo. Nemusím ísť tady, potom pôjdeme ešte dole a potom to prejdeme smerom hore. Tam by mala byť nejaká cestička podľa toho, čo vidím. Patrne. Jo, toto keď sa otočíme, tak by sme mali ísť smerom hore. Patrne, opatrne. Kamen je na... Jo, tady je to. Wow, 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 wow! To si robíš prdel! Kámo, dostať sa vôbec do tej druhej mapy bude pekná osina v prdeli. Normálne prejsť cez túto mapu bude za trest. Ešte raz inak sádno, to ma poser. OK, toto možno nebol najlepší nápad ísť do tej druhej mapy, boys. Teraz keď začne chcáť, tak sa celá tá cesta kompletne rozmokrí. Pôjde to do prdele, hej. Kurde, a to som ešte len na začiatku, ja to musím doslova celé prejsť. Okej. Patrne. Koľko sme získali? 1,2 náboja. Wow, wow, wow. Víš čo, toto bude za trest, boys, toto prejsť kompletne celé. Ale vyzerá to tak, že tu nerozbijeme moc auto, jestli sa tu niečo totálne nezesere. Wow! OK, toto je problém. Musím ísť totálne bokom. Aaaa, môj bože, ty vole, toto je, jestli mi nerozjebe auto, tak už nič. Dobre, pohoda, prešli sme. Normálne mám halúsku na kapote, hej. Oh, wait, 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 wait. Toto je aktuálne ten vypáčen, na vypáčenie, 100%. Jo, bereme. Čo to bolo za zvuky? Ešte ja to radšej nechcem vedieť. Pokračujeme. Na vypáčenie berem, tam je docela dosť materiálov. Ten chcanec! O, za všade okolo mňa... Tie stĺpy zdvíhajú, že jo? Hej. Hej. Dobre, pohoda. Tak, tuto aktuálne ale môže prísť búrka. Takže musíme z tejto zóny vypadnúť. Do tejto zóny aktuálne môže prísť mi instabilita. Dobre. Ty vole, postupne sa tam dostávame. Uuuu. A
Takýto záteraz, jo. Wow, chill. Predo mnou je kontajner. V tých väčšinou sú dobré veci, keď sú otvorené. Vôbec netuším, či je otvorený. Myslím, že není. Dobre, ďalšia záterasa. Ale už som skoro tam, boys. A to je pomerne v pohode, prekvapivo. Akurát baterka mi pekne dochádza. Ale ne, zase by čuráci. Hlavne mi neexplodujte ty vole do auta. A budeme kamoši. Dobre. Troška som to rozmrdal, nevadí. Sme na konci, boys. Almost there. A už tam vidím nejaké svetlá. To bude prechodový bod, že jo. Hell yes. Sweet. Dobre, pokračujeme ďalej tým pádom. A teraz to začne byť prdel. Tak, banda, ja som to teraz musel strihnúť, pretože som si musel ísť dať troška vody a troška sa dať dokopy. Hrozné horko v tejto izbe stále. Takže to znova načítavame túto mapu, do ktorej sme mali ísť a poďme sa pozrieť, čo nás tu teda konečne čaká. Welcome Center, vítace centrum Blistering Woods Outer Zone. Tak, čo to tu máme? OK, ja som teda tu. Takže keď pôjdem takto, toto môžem zobrať. Takto touto cestou dole, tu vyzerá, že je veľa vecí. Potom tadeto, toto zobrať teoreticky sem. Jo, a mohli by sme zobrať toto. Vyzerá to tak, že máme plán, dámy a páni. Wow, tá elektrika klesá hrozne rýchlo. No počkaj, ja vypnem svetlá. 29. Vyzerá to tak, že... Jakmile som vypol svetlá, tak je to lepšie. Ty píčo, ale to je chcanec, hej. Dobre, že sme sem prišli cez deň, pretože keby som musel mať zapnuté svetlá na aute, tak by som bol úplne v prdeli. OK, kam teraz? Teraz som kde? Čakaj, ja si musím prizoomovať mapu. Tak, dobre, skvelé. Tak, za chvíľku by sme mali byť pri tej prvej dedine. Samotný dáž by nemal byť až taký problém. Snáď. Ovšem, jestli cez ten dáž prídu nejaké väčšie píčoviny, tak to problém začne byť. Hej, opatrne. Tu som skoro v dedine. Wow. Wow, to je ale hrozný chcanec toto. Dobre, tam máme nejaký domeček blízko nás. Ja myslím, že... Tu niekde by som to mohol zaparkovať a dobrá správa je, že tu nevidím žiadne extrémne anomálie alebo niečo podobné. Tam niečo svieti. Dobre. Takže máme tu 1, 2, 3, 4, 5 domov. Potenciálne 6 domov. OK, poďme sa na to pozrieť. Wow, už mi tu vyletujú stĺpy, pozerám. OK, zapnuté svetlo. A ideme na to. Ideme prehľadávať bojos. A, počkaj, toto sem. Toto sem. Čo to tu ešte máme? Jo, to čo je tu za zvuky, hej? Netuším, ale... V tomto dome toho moc nebolo. Počkaj, koš. Dobré. Á, bedínka veľká. Dobré, veľmi dobré. Nejaké plasty tam. Ďalšia bedínka. No tak som sa mýlil, v tomto dome toho bolo docela dosť. Takže máme prvý dom, vzadu máme labák. Ok, ja sem nahádžem toto tu. Toto vzadu máme nejaký labáčik, tak sa na ňo poďme pozrieť. Ok, vyzerá to tak, že sa do ňoho dostane v pohode. Tak. Čo to tu máme, ho? Dobrotka. Á, super, plasty. Koši máme nejaké veci. Kamaráde, toto je duplné. Ale ja potrebujem čo najviac tie špeciálne materiály, tie, jak sa to volá? Neviem, na to kladivo, viete čo myslím? Okay, je tu ešte niečo, čo by som tu mohol zobrať? Vyzerá tak, že nie. Ty vole, ten chcanec je ale strašný. A kde boli ešte ďalšie budovy? Na druhej strane
Počkaj, ja to musím... Wow! Dobre, pohoda. Vrátime sa do auta. Ježiš, to je tak super nebyť na tom chcanci. Jedna, druhá, tretia, štvrtá vzadu. Dobre, tam je tunel potom. Dobre, takže tu by mali byť 4. To je do prdele, toto je len lampa. Neviem, prečo je to modré. Hrozne divné. Ok, tu máme jednu. Viem sa dostať dovnútra, super. Jedinka, skvelé. Vzadu je koš, skvelé, bereme. Je tu niečo, čo by som tu mohol rozobrať? Treba z telefón? Jo, super. Tak, elektronika, baterky, super. Wow, divné zvuky. To sa mi úplne teda nelúbi. Tak, poďme sa pozrieť sem. Vidím, o, rádio, super. Rozobereme na súčiastky. A chvala Bohu, vyzerá to tak, že nám odišiel dážď. Čo to tu máme? Nejaký paint. Dobre, to je v pohode. Lepiace pásky. Kamaráde, musím povedať, že táto oblasť je zatiaľ extrémne výživná. Akože mega. Sem sa nedostanem. Koš. Veľmi dobré. Ó, bedinka. Veľmi dobré. OK, idem to naházať do auta. Tak to máme ďalšie dve budovy. A ešte by tu ďalšie dve mali byť, jo. Tak toto sem. Ja počkaj, ja som ten materiál hádzal sem, že jo. Tak, svit. Dobre. Tuto som videl, tam vzadu som videl nejaké silo alebo niečo také. Ja, tu je jedna budova a tam vzadu je silo. Dobre, to by mali byť posledné dve veci, ktoré tu chcem nájsť. A potom sa presuneme zase ďalej, jo. Je tam niečo vnútri. Bude sa tam dať dostať. A vyzerá to tak, že áno. Ah, televízia. Super. Lamstva. OK, není tu moc toho, ale je tu tá televízia. Tá sa dá rozobrať na elektronické súčiastky. Je pravda, že chcem. Tak, a tuto vzadu... som myslím videl nejaké silo, alebo... A, tam je. 90 metrov od nášho auta, začínam byť... Je mi docela nepríjemne, keď som tak ďaleko od auta, nebudem klamať, že nie. Tak... Super... O, bedinka zaujímavá, super. A, ďalší kontajner. Toto si môžem... zobrať so sebou, jakožto... provizorné leka... Ty vole, tam je ešte elektrické voice. Ale počkaj, tu je ešte ihrisko. OK, tam je niečo elektrické. Hands only. Dobre, vraciame sa k autu. Neviem, čo tam je, ale... myslím, že tým smerom aktuálne pôjdeme po ceste, takže to veľce rýchlo zistíme. OK, wow, pozerá, že som zase Ježiš Kristus osvietený. Sekundu, ja skúsim. Skúsim troška zastrieť viacej. Dobre, to je lepšie. Tak, rýchlo k autu a kde nám zmizlo? Jo, tu je. A ideme ďalej. Ukáž, jak je na tom elektrina. Jelikož nemáme zapnuté svetlá, tak by elektrina mala padať veľmi pomaly. 29,6, ona sa nepohláni o jedno, jo. To je mega dobré. Tak to je hrozne prekvapivé, jak šetríme elektrinou, pokiaľ nemáme zapnuté svetlá. Dobre, čo tu máme? Máme tu copper wire, hello. Dobre, ideme ďalej, nebudeme blbnúť. Tak, poďme sa pozrieť na mapu. Čo tu máme ďalšie? Takže, toto som prešiel. Teraz tade to... tu je budka, takže tade to obehnem. Tu sú nejaké veci a tu sú nejaké veci, takže to spravíme takto. Takto, potom takto a potom takto a potom pôjdeme po ceste ďalej. OK, let's go. Tak, dúfam, že žiaden prúser sa nestane. Wow. Vážne mi práve odletela pneumatika. What the f?
OK, pneumatika je na sračky, vyzerá to tak. Mechanický kit. O môj bože, povedzte mi, že ho môžem vyrobiť. Oh, chvála bohu. Dobre. Ty vole, kde sa mi takto pre boha pojebalo? Koleso, vôbec netuším, ale... Bum, opravené, super. Ty vole, len som videl, mi proste pneumatika letí do piče, hej. No skoro som sa posral. Dobre. Tak, opatrne. Opatrne, tu som videl niečo, ale... O, čo je to tu na zemi? To je nejaká pasca? Spike padl. Spajková, ej, o to mi... Vieš, čo si myslím? Myslím si, že keď na to nabehne, tak mi to vyfučí pneumatiky. Myslím si, že mi to prepichne pneumatiky. OK, tak to rozhodne nechceme. Dobre, opatrne, pomalinky ďalej. Čo to kurva? Wow! Kámo, tam je niečo pod zemou, vele... OK, I'm fucking out. Čo to do prdele? Myslím, že tam bolo niečo elektrické pod zemou. A hýbalo sa to. Dobre, to už nechcem. Tak, poďme. Wow. Myslím, že by som mal zaparkovať. Vidím tu kontajner. Idem sa rýchlo na neho pozrieť. Ale ne. To je jeden z tých zavretých. To prdele, to bolo zbytočné. A počkám, možno že ne. Ne, neboli to zbytočné, máme tu nejaké dobrodky. Super. Kámo, čo to tam je? Neviem, ale robí to za sebou nejaké elektrické pruhy. Dobre, to ma nezaujíma, odchádzame ďalej. Tak. Dobre, tu ten... ďalší spike padl. A ďalší rovno za ním, opatrne. Nemohol som prekvapený, jak je auto zatiaľ úplne v poriadku. Nebudem klamať, že ne. Okrem toho odleteného kolesa je to docela v pohode. Hej, toto obídeme. Dobre to... Tu by to malo byť, že? Hej, tu by to malo byť niekde. Tu by mala byť nejaká budova. A, je tu! Je tu babyna. Aha, a dá sa ísť dokonca dovnútra, hell yes. Tak, ďalšie nástroje, super, a... Jedna televízia na rozobratie, hell yes. Sweet, a to je všetko? To sa aj neoplatilo skoro zastavovať, nič, pokračujeme ďalej. Myslím, že som ale ešte ani raz, ešte nenašiel ani jeden ten nástroj, ktorý potrebujem. Ja som zase vypol auto omylom. Ale dochádza nám docela benzín. Dobre. Jestli zase niekde zastavím a bude tam pomerne bezpečno, tak doplníme benzín. Baterka mi prakticky vôbec neodchádza. Skúsim zapnúť rádio, uvidím, jak rýchlo bude odchádzať s rádiom. Je zrada tak, že rádio ju tiež príliš nesosá. Ale svetlá, kamaráde, tie ju sosali brutálne. Tak. To auto má niečo v kufri, ale to teraz prcám. Je zrada tak, že rádio môže mať bezpečné zapnuté. Ne, to sú tí podzemní sráči. Čo to? Kurv. Ale ja tam potrebujem ísť, hej. Čo to do prdele bolo? OK, som v pohode. Žijem. OK, vyzerá tak, že žijem. Zatiaľ. Ty pičo. Dobre, ja sa tam potrebujem dostať, tak či tak. Dobre, ideme tady to. Mrskneme to bokom. O, neviem, čo sú to zač, tie veci elektrické, ale... Kaputu som si troška rozbil. Tady je prechod. Tady je vchod dovnútra, come on. Dobre, tu je jedno auto. Ne, to nie... Ne, prechod dovnútra je až ďalej, do prdele. OK, dúfam, že vo vnútri budem docela v pohode. Vyzerá to ohradené. Go.
Tam je nejaká elektrická anomália ďalšia. Dobre. Tu zastavujem. Som v pohode? Oh. OK. 30,9, vypíname rádio. Počkaj, čo teraz? V jakom stave auto? OK, tá kaputa je docela v pohode. Poďme sa pozrieť, čo tu máme. Vyzerá tak, že som od tej anomálie dostatočne ďaleko. A, rádio, super. Tak, bereme baterky, copper wiry. Super, ďalšie somarinky. Poďme sa pozrieť do tých aut. Okej. Okej. Sekundu. Ja si to auto dám do poriadku asi, boys. OK, takže čo potrebujeme? Teraz vyzerá to tak, že mám chvíľku chillu, takže poďme doplniť palivo kompletne. Máme tu dokonca autá, ktoré môžeme vybrakovať o palivo. Až majú tam niečo. To je prázdne a toto tu... hrozne málo. Ešte tu je jedno. Ale tu sú nejaké tie anomálie. OK, vyzerá to tak, že som ale zatiaľ v pohode. OK, svetlice sa môžem asi zobrať. Prázdne, do prdele. Toto je hodne close. Super. Super. Paráda, tak to je skvelé toto. To bude možno dokonca plná nádrž toto tu. OK, takže som zastal v nejakej, počkaj, toto auto tu. Také ďalšie suroviny. Napumpujeme to. Elektriny máme docela dosť. Tu riešiť nemusím. Cvit. Dokonca mi tam ešte troška zostalo. Tak, a čo potrebujeme teraz je... toto tu. Stopy, jo. Okej. Trocha zaplátujeme kapotu. Nárazník. A niektoré časti vyzerajú docela na sračky, ne, že ne, ale... tak toto bude musieť stačiť. Dobre. Tak, materiály. Sem. A poďme sa pozrieť, čo tu ešte pre nás majú. Tu ešte nájdem. Jestli tu teda niečo nájdem. Tam máme auto potenciálne. Okej. Okej, hodne veľa materiálov. Stále neviem, či mám tie, čo potrebujem. Je dôležité. Toto je otvorené? Je, hell yes, dobre. Tu je bedínek, boys. Je toto jedno, vypijem. Ne, nepotrebujem, mám plný život. Dobre, plno materiálov. Ty vole, tie zvuky, čo sa ozývajú z toho lesa. Dobre, čo ja potrebujem? Toto je ono? Presurized cylinder? Myslím, že to je ono, alebo ne? Sekundu. Ne, potrebujem gas cylinder. To je to, čo potrebujem. A stále som na žiadne nenarazil. Dobre. Sa otočíme teraz. A myslím, že tento dom, čo je tu na kraji, na ten sa vyserem, boys. Pretože behajú tu tieto kraviny. Podzemné. A vyzerá to tak, že nedávajú mrd, hodne sa približujú. Takže na ten jeden dom sa asi vyserem a ideme ďalej. Hej, cool. Dobre. Na ten jeden dom sa vyserem a čo najrychlejšie odtiaľ to vypadnem. Ideme až dole. Toľko spajkov. Ty pičo. Dobre, krásne obídené. Počkaj. Toto auto má zamknuté. Zamknutý kufor. To znamená, že tam by mohlo byť niečo hodne solidné. Dobre. Ty vole, ďalší. Ten elektrický mamrt.
OK, kam teraz? Doprava. To není dobré. To je fucking, ty vole, radiačná zóna. Okay, budem to musieť otočiť, pretože odtiaľ to bude musieť vypadnúť čo najrýchlejšie. Otočím sa, aby som tu mal ako cestu rovno preč. Oh, radiačná zóna je dobrá. A znova zamknuté. Jo, tu sú... tu sú hodne dobré shitty boys. Tak, šupin. A kurva. A počkaj, toto ešte nie je radiačná zóna. Ne, je. Je to radiačná zóna, shit. Ne, musím tu pobrať čo najviac veci a zdekovať sa. Počkaj, to uberá to je radiačná zóna, 5, jo. A môj bože, ten elektrický čurák sa blíži čím ďalej viacej. Počkaj, ale tu toho moc není. Come on, ber veci, je tu ešte nieco? Není, zdrháme. 81% života a elektrický čurák sa blíži. Takže počkať sekundu, ideme do kufra. Tam teda toho moc úprimne nebolo. Som prekvapený, jak tam toho bolo málo. A dám si canned food. Ešte jeden canned food. A ešte jeden canned food. Nebudeme miňať lekárničky, dokedy nemusíme. Dobre, pádime ďalej. Tak, jak to hovorí mapa teraz? A teraz máme jednu dlhú cestu až sem. A tu je znova lokácia plná lootu. Takže, let's go! Vypadneme odtiaľto. Hodne rýchlo. Tak, teraz si môžeme dať troška čilíček. Prepneme nejaké iné rádio. Wait a second? Ne. To je otvorený kufor. Hej, Vončo! Je porádna vypalovačka, baby. Čo to kurva? To je nejaká pasa toto? Holy moly, to je nejaká ako cestná pasa alebo niečo? Ja som myslel, že tamto okolo mňa, čo spravili tú ohradu, že to spravili práve tí ako podzemní čuráci, ale vyzerá to tak, že to je úplne iný ten. Že je to úplne iná anomália. Wait a second, holy shit, to čo je? Také auto som ešte nevidel. What? To môžem otvoriť? Holy fuck! Čože? Tak, to je hustý. OK. Počkaj. Toto a toto zobereme. To dáme sem. Jedno, druhé. Materiály dáme sem všetky, dobre. Ale ne, ono to bere aj... Ono toto pokladá za materiály. Dobre. Toto ink, materiály. Čo som to ešte zobral? Pressurized cartridge. Dobre, cool. Je tam ešte niečo? Je tu spare tire, steel panel. Zoberiem si toto jedno. A ja čo, hneď to použijem. Budem mať plnú elektrínu. Paráda, sweet. Je tu ešte niečo? Wow. Armored door. Arda Investigator. Wow, hustý. Takú káričku by som bral, teda neviem, že by som mal niečo proti tebe, miláčik. Počkaj, niečo má s kolesom zase. Ne. Zase mechanický kit, kamaráde. Čiže ten mechanický kit je docela lacný, ty vodo, prečo mi toto koleso stále odchádza? Netuším, ale divné. Tak, dobre, to by sme mali a pokračujeme ďalej.
Som myslím to rádio dal hrozne nízko, takže ho dám vyššie ešte. Pretože som ho dával, myslím hrozne, hrozne nízko, dáme ho o 10% hore. Dobre. Oh, hello. Hello, Spike padli. Ďalšia anomália, opatrné, pomalinky. Tak. Wow, čo je tamto? Je nejaká anomália, ne? Oh. Glittering boulder. Kamaráde, nemám šajnu, čo to je, ale viete čo, nebudem to radšej provokovať. Ale ono je to na tej, ono je to na rampe. What? Huh? What? Čo sa deje? Z nejakého dôvodu sa mi otvárali dvere. Wait a second. OK, dúfam, že moje auto nemá ďalšiu nejakú ty vole poruchu. Nejaký ďalší quirk alebo niečo. Pretože z nejakého dôvodu sa si mi same otvárali a zatvárali dvere. Takže dúfam, že moje auto si nevypestovalo zase nejakú sračku, ty vole. Som si myslel, že to má niečo spoločné ako s rádiom, pretože keď som ho mal zapnuté, tak... Tohle to je policajné auto, boys. Keď som mal rádio zapnuté, tak mi to prišlo, že ako sa tie dvere sami otvárali. Hej, policajné auto, cool. Ale možno to bolo nejaký bug, keď som bol ako vtedy na tom mieste, že jo? Možno, že to vôbec nemalo nič spoločné s kvírkom, že proste len sa otvárali, pretože som bol na tom mieste. Z nejakého dôvodu. Netuším, nepi... Ne, pasa! To je ďalšia pasa. Na tej ceste. Elektrická. Jap, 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 jap. Dobre, pohoda. Tak. Vyzerá to tak, že už som správne, skoro v meste. Ale do prdele, tu je nejaká radiácia zasraná. Dúfam, že bude v tom meste tá radiácia. A... Počkaj, ja vylezem. Pretože vidím, že tu je... auto na páčenie. Wow, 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 wow. Hej, chillec, chillec, pokračujeme. Tak. Čo je tamto do prdele? Holy moly. Vyzerá jak nejaká... Nehovorte mi, že je to nabíjačka auta. Áno, to je 100% nabíjačka auta, že? Jep, 100%. Čo to tu máme? Blowtorch? Čo je blowtorch? Restorative semi-organic compound. Počkaj, to je opravovňa? Ó! Oh! No nekecaj. To opravuje! To je jak ten lag, ale ešte lepšie. Oh, ja si s tým môžem dať teraz dokopy celé auto. No to prišlo pekne vhod toto tu teda. Nebudem klamať, že ne. Toto si môžem dať dokopy kompletne koleso. Toto zadné je v pohode. Toto je v pohode, toto je v pohode. Čo ešte môžem opraviť?
Ja, keď už ju mineme, tak ju mineme celú, hej. Keď už ju používam, tak ju minem celú. Hej, come on. Tak. Ja, to je kompletne opravené. A môžem ešte opraviť toto. Toto. Kámo, ja mám auto jak nové, hej. Hohoho. Super, všetko opravené na maximum. Dobre, díky Blowtorch, či čo to bolo. Tak, rovno to tu nechám, pretože som to prakticky minul. Dobre, a čo je toto? Struktúra. Charge stop. Ja som si to myslel. A kde sa to používa? Alebo to automaticky naberá tým, že som ako vo vnútri? Ja som si istý. Ale vyzerá tak, že som tu zobral všetko, čo sa dalo. Cool. Tak, narveme to do autíčka, hell yes. A pokračujeme ďalej. Ja mám tak či tak ako elektrínu naplno. Ono je dosť možné, že to ako naberá len tým, že som tu, že jo. Len tým, že pod tou strechou stojím, tak to ako naberá. No a tu máme mestečko nejaké, takže tam tie budovy vyzerajú, že sú docela v prírode. Takže čo spravím? Čeknem na tieto budovy, ktoré sú tu blízko. Odstavím auto tu. Ale ne, tam je ten elektrický bastard. OK. OK, dúfam, že mi nenabehne na auto. Otváraj. Musíme toto vybaviť rýchlo. OK, šrotujeme. Ty vole, jaká je šanca, že mi ten elektrický bastard trafí auto? Dúfam, že veľmi, veľmi malá. Bož. Elektronické súčiastky? Tam je niekde. Tu by mala byť ešte niekde jedna budova. OK. Jo, máme ju tu. Jo, to je ten impact hammer, že jo? Je, toto je dobre zabezpečené, tu by niečo mohlo byť. Čo to tam je? The bartender? Netuším, čo to je, ale berem to. A, ďalšie na otváranie. Tak, dobre. Ten bastard je blízko. Hodne blízko. A ja tu mám ešte stále veci na vylútovanie, do prdele. Tak, bereme a pádime. O, hodne blízko! O, ja som... zahodil tú baterku. Dobre, pádime odsúť. Čo najďalej od tohto bastarda. OK, tu máme obidve veci. To znamená, zaparkujeme to niekde tu. OK. Ale ten elektrický bastard chodí doslova na druhú stranu, ale ja idem od neho ďalej, takže pôjde. Tak. O, tam je tá väža, hej. Tie majú, myslím, hodne veľa lútu v sebe. Pomaly, opatrne. Cez tento les to nie je zrovna prdel. Viete čo, ja to zapichnem tu. Pretože toto je docela dobré miesto, kde máme všetky tri budovy naokolo. Tak. Dúfam, že tu ten elektrický sráč nebude chodiť. Počkaj, máme už vôbec na to kladivo? Máme. Dokonca tri gas cylindre, super. A dámy a páni, tu sa s vami budem lúčiť. My sa uvidíme v ďalšej epizóde, kde dolúčime túto mapu. Vy sa zatiaľ majte krásne a príjemný. Zvyšok naželám. Čau, čau.